Bratislava, Poník, Karas, Sokola, Bánovce. Poník sa pripravil váhová kategória 28 kg. Benedek Jakub, Bratislava, Hruška Alex, Trenčianska Torna. Zober krestačku. Poď, toč a zase otočíš. Poď a zase, poď a zase. A zase poď. A ešte raz. Ešte raz vonku otoč. Otoč ešte raz poriadne. Výraz, hore zadok, dobre, technika. Na žňovku číslo 2 zvíťazil Kohl Bratislava. Nastupuje